Vítajte, sledujete televíziu Pezinok a aj spravodajský magazín Týždeň. Aj dnes v ňom nájdete aktuálne informácie z nášho mesta. Som rada, že ste s nami. V útorok 28. decembra pokračovalo online rokovanie mestského zastupiteľstva v Pezinku z 15. decembra. Poslanci sa venovali najdôležitejšiemu dokumentu mesta, rozpočtu na rok 2022. Ten musel prejsť úpravou, nakoľko nebolo schválené zvýšenie daní. Boli zaslané požiadavky alebo pripomienky k rozpočtu od poslancov. Týkalo sa o dva také balíky, ktoré dávali návrhy na redukciu rozpočtu v rôznych programoch a teda konkrétnych položkách. Na obidva tieto, nazvime to listy alebo požiadavky, bolo odpovedané aj s argumentáciou, kde mestský úrad dokladoval, či v danej položke sa môže urobiť šetrenie alebo úspora alebo nie, v prípade v akom rozmedzi. Poslanci navrhli úsporu vo výške 730 až 790 tisíc, avšak na to, aby bol rozpočet vyrovnaný, tak muselo sa dospieť aj k úprave príjmov aj na úspore, čo sa týka výdavkových častí, a to je bežného a kapitálového rozpočtu. Tieto materiály boli takisto poslané všetkým poslancom ako zosumarizované, to znamená tak, aby bol naozaj rozpočet vyrovnaný, čiže všetci poslanci s týmto materiálom disponujú, a teda na to, aby sa rozpočet mohol upraviť, tak sa musí predložiť poslanecký návrh, ktorý jednak odprezentuje aj tieto zmeny, a tým pádom po schválení poslaneckého návrhu sa môže rozpočet skorigovať tak, aby bol vyrovnaný. Poslanecký návrh na úpravu rozpočtu predložila viceprimátorka Mária Vagingerová. Chcela by som dať poslanecký návrh vzhľadom na to, že teda neprešlo VZDN o navýšení daní, tak by som chcela dať poslanecký návrh, ktorým sa upraví rozpočet pre rok 2022 v oblasti príjmov bežných výdavkov, kapitálových výdavkov následovne podľa prezentovaných tabuliek, ktoré sa stanú neoddeliteľnou súčasťou môjho poslaneckého návrhu. Keď si pozriete ten druhý stĺpček, ten starorúžový, tak tam vidíte, že vlastne je to výpadok vo výške 1 785 269, kde ale správnym výberom daní a tým, že teda, že na začiatku roka už dostaneme, budeme disponovať databázou, na základe ktorej budeme vedieť lepšie dovyberať dane, tak dokážeme vlastne ušetriť zhruba skoro teda 600 595 177 eur. Následne o týchto zmenách, ktoré podrobne vysvetlili viceprimátorka ako aj primátor, diskutovali poslanci. Ja som sa chcel spýtať len na tú zelen zase veľmi rýchlo, že je tam škrt 200 tisíc, ak sa nemýlim, na tie stromy, alebo o 100 tisíc. Tak to sa len chcem spýtať, že či to teda si splníme tie zákonné povinnosti z tejto sumy. Boli odoslané žiadosti na okresný úrad o odklade a tým pádom tie financie boli rozložené do ďalších rokov. Čiže tie nevyhnutné zdroje, ktoré musíme ešte urobiť, tak sú tam alokované. Ostatné teda boli aj vzhľadom na túto situáciu poslané na okresný úrad žiadosti s odkladom, aby sme to vedeli rozložiť do ďalších rokov. Chcel sa spýtať na ďalšiu vec, a to je, čo sme tam mali tie aktuálne schvaľované projekty v budúcom roku, že či to bude mať na ne v rámci tejto zmeny nejaký veľký dosah, pretože myslím si, že to boli kvalitné materiály, ktoré sme schválili, ktoré by mali posunúť mesto dopredu v rámci rozvoja. Že či sa toto poníženie nejak silno dotkne týchto projektov, lebo myslím si, že to je pre mesto a pre jeho rozvoj a ďalší vývoj veľmi dôležité. Preto som aj ja osobne vtedy tak hlasoval a som to považoval za veľmi, veľmi dobrý krok. Čo sa týka projektov, všetky uznesenia, ktoré už boli schválené a majú priemet aj do bežného, ale hlavne v tomto prípade do kapitálového rozpočtu, boli zohľadnené, čiže akceptované, a v tomto prípade nedochádza k ich či už úplnému škrtnutiu alebo poníženiu. Čiže nemá to dopad na tieto projekty. Brali sme to naozaj ako záväzné, vzhľadom k tomu, že uznesenie existuje, tak bolo to východiskom pre úpravu rozpočtu, že bolo zohľadnené v plnej výške, tak ako bolo schválené. Pán primátor, ja by som rád počul, nielen ja, ale
ako bude pokračovať samozrejme v rozpočte. Investičnom máme peniaze na dažďovú kanalizáciu, ale aký bude systém pokračovania investícií z BVS-ky, jak to je nastavené, aby sa to ľuďom nejakým spôsobom aj vysvetlilo, lebo naozaj dosť často sa stretám s tým názorom, že kanalizácia na hlavnej ceste sa urobila, áno, rýchlo, kvalitne, ale že to je koniec. Takže by som poprosil, aby zaznelo, akým spôsobom sa bude pokračovať a jak kanalizácia bude si napredovať ku svojemu koncu. My sme mali 17. decembra valné zhromaždenie ako akcionári BVS. Samozrejme, že rozprával som hlavne s akcionármi Bratislava a Skalica, ktorí sú najväčšími akcionármi, potom je mesto Pezinok. Tak ako bolo už pred niekoľkými mesiacmi povedané, stále platí dohoda, a to je mesta Bratislava, Skalica a Pezinka, že Grinava kanalizácia je prioritou BVS. To znamená, že v roku 2022 sa určite dokončí a bude pokračovať to, čo bolo aj na tlačových besedách odvysielané. Je predpoklad, že v lete by sa malo ukončiť a nastupuje fáza kolaudácie vybudovanej tej stokovej siete. No a to by mal byť rok 2022 a následne od roku 2023 by sa malo pokračovať v ďalších vetvách. Chcem tiež podotknúť, že je veľmi dôležité, že sa toto zastupiteľstvo pokračuje a koná a pokračuje ešte pred skončením roka, že máme šancu odhlasovať rozpočet, k čomu teraz onedlho pristúpime. A veľmi, veľmi dúfam teda, že sa nám podarí schváliť rozpočet, pretože v provizóriu by mesto nemalo ľahkú situáciu. Jednak nejaké konkrétnosti by sa nemohli realizovať a tiež to spôsobuje nadprácu a aj úradu samotnému fungovať v provizóriu. Už to len teda v krátkosti zhrniem. Ešte raz veľká vďaka aj zamestnancom, aj organizácii, ktorí zabezpečujú vôbec toto zastupiteľstvo dnes pokračovanie a kolegom, ktorí poslancom, ktorí sa pripojili. Ďakujem veľmi pekne, že tam boli zapracované do tohoto návrhu rozpočtu tie veci, ktoré poslanci, viacerí poslanci sa zhodli a poslali na mestský úrad, aby boli zapracované, aj keď vo veľkej miere nedosahovali výpadok neschválenia novely o úprave daní, lebo nešlo len o navyšovanie daní, išlo o úpravu, boli tam položky, ktoré boli znižované. Ale zase na druhej strane musím povedať, že ma veľmi neteší, že aby nebolo prezentované, že tento rozpočet je vyrovnaný, takže je všetko v poriadku. Podľa môjho názoru je dôležité povedať, že nie je všetko v poriadku, že ma mrzí, že sme museli niektoré veci odložiť na ďalšie obdobie, lebo jednoznačne oni raz budú musieť prísť a kvázi ten rozvoj alebo nejaké napredovanie mesta v niektorých položkách sme museli odložiť. Ja by som sa len chcel spýtať, že či by sme vedeli, lebo sa mi zdá, že znižovať dotácie na šport nie je až tak fakt dobre. Možno by sme mali asi troška podporiť tých športovcov, lebo budeme radi, že o tých deti sa niekto stará vôbec, že športujú a ešte v tejto hnusnej dobe. Ja by som, ak by som mohol, by som chcel dať poslanecký návrh, že by sme z položky 610 mzdy a odvody znížili ešte o 40 000 a vrátili to na dotácie na šport o 40 000 zase navýšiť, ak sa to dá. Nemyslím si, že to také jednoduché, pretože položka 610 sú len mzdy a na ne nadväzuje 620, čo sú odvody do poisťovní a keď sa zobere 40 000 zo mzdy, musí sa zobrať aj s odvodov a my sme nastavili rozpočet na mzdy a odvody s tým, že zohľadňuje valorizáciu plus nejaké minimálne odmeny, keďže ako ste správne uviedli, zamestnanci pracujú non-stop v podstate aj medzi sviatkami, aj cez sviatky. Takže si myslím, že to odmeňovanie aspoň v tej minimálnej miere má svoj zmysel, takže nie je to také jednoduché, že zobrať len z jednej položky matematicky peniaze a presunúť na druhú. Ja takisto som Rišo za to, aby bol pre šport dotácie určite. Ja som bol prvý, ktorý bol zásadne proti nulovým dotáciám a som veľmi rád, že tam sme nahrabali aspoň tých 60 000 na ten šport.
pretože fakt tí detská to potrebujú. Ale zásadne som takisto proti, aby sa škrtalo zo 600 desiny, zo miest, ale čo následne dajte odvodiť na to, to je nezmysel. Keď sa hľadá rezerva, nikdy sa nehľadá vlastne mzdách, ale hľadá sa nejakých iných položkách, ktoré nie sú potrebné. I keď nevidím tam v tejto chvíli nejakú položku mimoriadne, že ktorá nie je potrebná pri tej úspore, alebo teda nenaplnení požiadaviek, takže som za dotácie pre šport a nechajme to aspoň tak, jak to je. Poslanec Richard Oravec napokon svoj návrh stiahol. Poslanecké plénum potom hlasovalo o návrhu viceprimátorky Máry Wagingerovej na úpravu rozpočtu. Návrh prešiel. Zabol 13 poslancov a jeden sa zdržal hlasovania. Následne poslanci hlasovali o rozpočte na rok 2022 s pripomienkami a úpravou. Rozpočet na rok 2022 bol schválený. Zahlasovalo 13 poslancov, jeden sa zdržal hlasovania. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete celý nezostrihaný záznam z rokovania mestského zastupiteľstva. A teda, ak dovolíte, tak môžeme prejsť na... Mesto Pezinok zabezpečuje v spolupráci s BSK ďalšie očkovanie proti ochoreniu COVID-19 pre obyvateľov Pezinka. Naplánované je na sobotu 22. januára v Dome kultúry v čase od 9. hodiny. Nahlasovať sa môžete prostredníctvom formulára, ktorý nájdete na webovej stránke mesta Pezinok. O tom, či ste zaradení na termín očkovania, budete informovaní SMS správou najneskôr v piatok 21. januára. Očkovanie je určené pre ľudí starších ako 18 rokov so záujmom o očkovanie vakcínou Pfizer prvou dávkou, druhou dávkou vakcíny Pfizer aj v prípade, že prvú dávku máte AstraZeneca, Modernu alebo Sputnik a taktiež treťou dávkou. Tu je podmienka odstup 3 mesiace od druhej dávky očkovania. Pezinskí vinohradníci a vinári a priatelia vína sa už tradične vo štvrtok 30. decembra stretli v lokalite Starej Hory, aby poďakovali patronovi vinohradníkov svätému Urbanovi za úrodu. Pri tejto príležitosti pri soche spoločne zapalili sviečky a pripili si na nový rok 2022. Stretnutia sa zúčastnil aj zástupkyňa primátora Mária Wagingerová. Útorok 28. decembra pokračovalo online rokovanie mestského zastupiteľstva v Pezinku z 15. decembra. Poslancom bol predložený materiál výsledok vybavenia petície za Pezinský lesopark. Z 8 bodov 4 nie je možné vyhovieť a v 4 bodoch sa petícii vyhovie. Prvý bod ukončenie nájomnej zmluvy nie je možné vyhovieť. Dvojka zabezpečiť okamžité moratórium. V danom bode nie je možné vyhovieť, v bode 1. a 3. kvartálu došlo k plneniu. Bod číslo 3 zabezpečiť zníženie úmyselnej plánovanej ťažby na území celom mestských lesov. Takisto nie je možné vyhovieť v plnej miere. Bod číslo 4 zabezpečiť zmenu kategórie všetkých hospodárskych lesov, takisto nie je možné vyhovieť. 5 vyčleniť na území mestských lesov Pezinok dostatočné množstvo, je tam najmenej 10%, takže sa vyhovie. Zabezpečiť certifikáciu a tak ďalej sa vyhovie. Vypracovať koncepciu rozvoja mestských lesov, takisto petície bude vyhovené. Obnoviť existujúcu a prípadne aj dobudovať chýbajúcu drobnú rekreačnú infraštruktúru. Takisto sa uvádza, že sa vyhovie. Stále prebiehajú rokovania aj so štátnymi lesmi, aj s iniciátormi petície. Môžem konštatovať, že pri diskusiách sa hľada prienik a skôr by som povedal, že sa ide takou spoločnou cestou, čiže ako keby také tri prúty sa preťali. A momentálne sa pripravuje aj dodatok na budúci rok, ktorý potom samozrejme bude aj odprezentovaný, aj tam bude vidieť, že k nejakým dohodám došlo na všetkých stranách. Takže myslím si, že aj táto petícia istým spôsobom pohla veci v tejto rovine, ale teda ide aj o istý kompromis vo vzťahu k všetkým trom stranám, to znamená mesto, štátne lesy, aj požiadavky ochranárov, aktivistov a tak ďalej.
Petícia za Pezinský lesopark bola v minulom roku viackrát v programe mestského zastupiteľstva. Dlho sa o nej diskutovala aj so zástupcami petičného výboru či predstaviteľmi lesov Slovenskej republiky. Ja by som chcel podotknúť, že lesy, teda je to majetok mesta a o nakladaní s majetkom mesta samozrejme musí rozhodovať mestské zastupiteľstvo. Ja som si pozrel tu aj tie vyjadrenia k tej petícii a je tam napísané samozrejme v závere, že v záujme v prípade vybudovania moderného lesoparku a tak ďalej, musí to prejsť do MSZ, ale na to by som chcel poukázať, lebo stále mi nie je jasné, čo je to lesopark, viem, čo to je park, viem, čo to je les. Sú príklady aj na Slovensku, kedy sa z lesa spravil park, čo asi tiež nie je dobre, lebo nie len človek tam má svoju prioritnú funkciu, ale aj zver, aj rastliny, fauna, flóra, všetko možné. Takže aby v konečnom dôsledku sme nešli len o tom, aby sa ľudia vedeli vyžiť v tom lese, ale aby splňali to všetky tie požiadavky, ktoré sú kladené na les. Ja by som sa chcel poďakovať v prvom rade Mestskému úradu a potom aj útvaru hlavného kontrolóra, že táto petícia je nám vlastne teraz predložená v súlade so zákonom, že bola vyhodnotená. A chcel som sa ešte opýtať vlastne v bode, ja si hovorím, v bode 7 vlastne materiálu je napísané, že vypracovať koncepciu rozvoja mestských lesov. Vieme už teraz odhadnúť, že koľko bude stáť táto koncepcia, po prípade, či by sme ju vedeli v rámci nejakých vlastných síl alebo kapacít vypracovať my, buď odborníci z Komisie životného prostredia alebo zamestnancov Mestského úradu? Bola by tu taká možnosť? Po prípade bolo by možné teda osloviť Komisiu životného prostredia, aby bola napomocná v tomto smere, lebo tu si viem tiež predstaviť nejakým spôsobom šetrenie. A takisto by sa možno dala osloviť tá iniciatíva alebo to občianske združenie, ktoré iniciovalo tú samotnú petíciu. Možno oni tiež prídu s nejakými zaujímavými nápadmi, ako vlastne v rámci samozrejme zákona a platnej zmluvy s lesmi Slovenskej republiky, ako vlastne toto územie nejakým spôsobom upraviť, aby slúžilo nielen na ťažbu, ale aj vlastne obyvateľom alebo návštevníkom tých Malých Karpát. Čiže tie základné rámce a mantinely určite si podľa mňa stanovíme interne, to znamená v spolupráci Mestský úrad a určite cez komisiu a aj poslancov, si myslím. A ak z toho vznikne, že to je naozaj veľké sústo, tak potom budeme hľadať externého spracovateľa. Ak si povieme, že v nejakej kvalite a rozsahu nám to takto stačí, tak si myslím, že to vieme v istom okamihu zvládnuť aj vlastnými silami. Ale ja by som možno nechal najprv priestor urobiť taký koncept, aby sme vedeli, že čo to zhruba je a čo to predstavuje. A následne by sa teda rozhodlo, že či to urobíme vlastnými alebo externými silami. Ja sa prikláňam k mojim dvom predrečníkom. Bol by som veľmi rád, keby poslanecký zbor alebo poslanci nedostali nejaký výsledný výstup, že takto by to malo byť. Bol by som veľmi rád tým, že sme pôrytkom vedenia mesta a mestského úradu medzi s obyvateľmi. Mali by sme, alebo naša úloha aj prinášať názory a pohľady obyvateľov mesta Pezinok, tak aj v tejto problematiky by som bol veľmi rád, keby poslanecký zbor bol pri tvorbe, dá sa povedať, nejakého materiálu, ktorý bude finálny v rámci lesov. Takže samozrejme, či to bude cez komisiu, ale bol by som rád, keby sme dostali možnosť ako poslanci byť aktívni v príprave ďalšieho nejakého života alebo ďalšie zmluvy v rámci lesov Pezinka. Ja by som poprosil, aby sa to dalo aj do zápisnice, že v ďalšom roku bude teda zriadená aj pracovná skupina v rámci tohto a bude to aj programom rokovania minimálne Komisie životného prostredia, ale teda aj ďalších, aby sme si hneď začiatkom roka naplánovali nejaký harmonogram a teda túto tému uchopili a vedeli si vytvoriť taký koncept alebo teda ten rozsah takejto koncepcie rozvoja mestských lesov, a aby naozaj bolo aj poslanecký zbor v tomto mohol byť aktívny a takisto aj komisia prizvať po prípade aj tých iniciátorov petície, aby sme si vedeli veci aj vysvetliť v rámci pracovného rokovania nejakého tvorivého kruhu a tak ďalej.
Mestské zastupiteľstvo napokon výsledky petície za Pezinský lesopark zobralo na vedomie, a to 15 hlasmi za. Celú diskusiu k tomuto bodu si môžete pozrieť na našom YouTube kanáli TV Pezinok Live, kde nájdete aj celý nezostrihaný záznam z rokovania mestského zastupiteľstva. Od pondelka 10. januára sa začala v našom meste likvidácia vianočných stromčekov a zbierať sa budú až do polovice februára. Posledný krát môžete stromček vyhodiť v 7. týždni, teda do 14. februára. Stačí, ak stromček zbavený všetkých ozdôb a háčikov položíte ku kontajnerovému stoisku na odpad. Pozbierané stromčeky poputujú do kompostárne, kde sa následne zoštiepkujú a spracujú na živiny pre pôdu kompost. Alternatívou môže byť taktiež darovanie stromčekov, teda možnosť niekomu nimi pomôcť. V okolí Pezinka je niekoľko fariem, kde by ich uvítali a slúžili by ako potrava pre zvieratá. Mesto Pezinok sa v rámci iniciatívy Wi-Fi for EU pripojiteľnosť internetu vo verejnom priestore podarilo získať poukaz na vybavenie bezplatnej Wi-Fi siete vo verejných priestoroch v hodnote 15 000 eur. Verejná Wi-Fi bude najneskôr do marca tohto roku dostupná v týchto lokalitách. Mestský úrad, Radničné námestie, teda námestie a oblasť okolo autobusovej zastávky, Potočná ulica, Dom kultúry, oblasť pred kultúrnym domom a Zámocký park, oblasť neďaleko centra voľného času, kde sa konajú verejné zhromaždenia ľudí. Pezinský rodák Ľudovít Reiter bol jednou z najvýznamnejších medzinárodne vysoko uznávaných osobností hudobného a kultúrneho života na Slovensku. V minulom roku sme si pripomenuli 115. výročie od narodenia tohto významného hudobného skladateľa a dirigenta, a to viacerými podujatiami. Jedným z nich bol koncert, na ktorom sa predstavil domáci chrámový zbor Ad Una Corda. Ľudovíta Reitera, som sa s ním niekoľkokrát osobne stretol, bol to veľmi otvorený človek, aj s jeho rodinou nám pomáhali ako zboru. Jeho pani manželka, keď sme my začínali ešte s orchestrom, boli veľmi otvorená, pomáhala tieto vokálno-inštrumentálne diela, ktoré teraz uvádzame, tak uvádzame aj vďaka nej. Myslím si, že Ľudovít Reiter bol vynikajúca, významná osobnosť, nielen dirigentská, ale aj tá skladateľská. A máme sa čím popíšiť a myslím si, že aj celý národ by mal byť hrdý na takých skladateľov a takéto osobnosti, ako bol aj práve Ľudovít Reiter. Program sme zvolili s prihľadnutím na Ľudovíta Reitera, aby sme ho ukázali nielen ako významného dirigenta, ale aj to, že bol skladateľ. Samozrejme, on komponoval aj veľké kompozície pre veľký orchester, čo si nemôžeme dovoliť, tak sme aspoň nám, túto Pezinčanom, priblížili jeho miniatúry, ktoré sú také chuťovky, ale veľmi, veľmi pekné. Samozrejme, my ako zbor máme akapelové skladby v repertuári, ale tieto instrumentálne skladby sme chceli uviesť a práve koncert Haydnov violončelovi sme uviedli, pretože on bol dokonca nielen dirigent, skladateľ a pedagóg, ale aj hráč na violončelo. Tak týmito všetkými zložkami sme si chceli uctiť jeho pamiatku. Okrem domáceho zboru sa predstavil aj orchester kapela Istropolitana, violončelista Michal Haring a solisti Eva Šušková a Matúš Trávniček. Tí boli súčasťou premiérovej kompozície In Festo Domini Nostri. Tu vytvoril skladateľ Mirko Krajčí na objednávku zboru a na počesť majstra Reitera. Treba povedať, že to bolo na objednávku dosť konkrétnu, až by som povedal výnimočne konkrétnu, lebo väčšinou je to tak, že človek dostane objednávku, napíš takú skladbu pre také obsadenie a takúto dĺžku, kdežto toto bolo veľmi presne špecifikované, dostal som aj texty, ktoré by tam mali byť. S Majom Šipošom sme konzultovali, že čo by asi malo byť v ktorej časti plus mínus, samozrejme, že on popísal mi aj nejaké také malé indície, že zhruba ako si to predstavuje, a ja potom tým pádom som bol troška presnejšie inštruovaný. Bolo tam napríklad violončelové solo, to bolo taká pripomienka, ale napríklad aj niektoré témy a aj určité také kompozičné postupy boli. Napríklad som sa snažil na základe mena Ľudovíta Reitera skonštruovať niektoré témy,
ktoré by vlastne zodpovedali jeho menu, tónom a podobne, aj keď nie je to celkom možné v tomto prípade, keďže to meno nie je také úplne ako napríklad Bach, ako B-A-C-H, tam sú 4 tóny vybavené. No ale niečo také som sa pokúsil, takže, ale to tam veľmi tak skryte, zakódované, takže málo kto to tam objaví. Som samozrejme veľmi šťastný, že sa tento koncert uskutočnil, ako ste hovorili, v týchto náročných časoch. Program bol koncipovaný tak, že aj môj otec by bol z neho nepochybne veľmi šťastný, lebo zazneli 3 jeho kompozície, ale zazneli aj 2 kompozície, ktoré s ním nejakým spôsobom súvisia. Sám bol violončelistom Haydnov violončelový koncert, ktorý dnes zaznel, nemohol ešte hrať, pretože bol objavený neskôr. A zaznela kompozícia od súčasného skladateľa. Celá otcová tvorba, celé jeho pôsobenie bolo jednak nejakým spôsobom reflektujúce tvorbu minulosti, ale zároveň sa veľmi zasadzovala aj za súčasnú tvorbu a je to naozaj veľmi krásne, že sa to uskutočnilo práve tu v Pezinku, v chráme, v ktorom pôsobil, do ktorého chodil jeho priateľ Eugen Suchoň. Otec chodil skôr do toho evanjelického kostola ako evanjelik, ale o to je krajšie, že práve v týchto priestoroch sa tento koncert mohol uskutočniť. Rodaka z Pezinka Ľudovíta Rajtera si pripomenuli aj žiaci základnej umeleckej školy Eugena Suchoňa, a to výstavou s názvom Ľudovít Rajter rukami výtvarníkov, ktorá je ešte stále nainštalovaná v exteriéri pri dolnom kostole. Musím povedať, že s veľkým potešením sme sa zapojili do tohto projektu, pretože Ľudovít Rajter, okrem toho, že mal rád svoje rodné mesto, mal tu priateľov, tak bol aj, môžem povedať, priateľom našej školy. Zúčastňoval sa na výročných koncertoch našej školy. A naopak zase naša škola usporadúvala pri jeho jubileách takisto pekné koncerty. Po tých koncertoch sme potom veľakrát posedeli, porozprávali, pospomínali na starých Pezinčanov. Čiže bol to naozaj taký veľmi blízky vzťah. Témou Ľudovít Rajter sa zaoberali žiaci výtvarného odboru Pezinskej zúšky pod vedením akademickej maliarky Julie Piačkovej. Projektu dominuje vizuálna stránka hudobného života. Žiaci sa pri spracovaní tejto témy nechali inšpirovať predovšetkým spojením človek a hudobný nástroj. Deti až tak veľmi históriu hudby v Pezinku neovládajú. My sme výtvarný odbor, takže sme sa na začiatok museli o tom trošku porozprávať. Ale veľmi som rada, že sme si s deťmi tak dobre pohovorili aj o rôznych veciach, ktoré súvisia s hudbou, nie len so symfonickým orchestrom, ale aj so solistami. Našou takou témou boli hlavne teda solisti, osobnosť Ľudovíta Rajtera, a napríklad na niektorých obrázkoch je zachytená veža evanjelického kostola, ktorá bola tiež s Ľudovítom Rajterom zviazaná. Mali sme zadanú techniku, to znamená, že deti si nemohli príliš vyberať. Bola technika určená mnou. Vybrali sme si kresbu tušom a fixom, ktorá je doprevádzaná akvarelovým alebo akrylovým pozadím, maľbou. Väčšina tých postav teda je poňatá ako čierno-biela, a to pozadie, ktoré je stvárnené, má nejakým spôsobom vytvárať hudobný ako keby doprovod, ako keby tam mala byť hudobná nejaká scéna, veselá hudba, smutná hudba, dramatická hudba. Takže deti sa tým trošku tak zaoberali, že ako vyjadriť aj hudbu vizuálne. Meno nestora slovenského dirigovania a hudobného skladateľa Ľudovíta Rajtera nesie aj koncertná sála v základnej umeleckej škole a v Pezinku je po ňom pomenovaná aj ulica. Podujatia, ktoré sa v našom meste uskutočnili, boli podporené z verejných zdrojov, a to konkrétne z Fondu na podporu umenia a Bratislavského samosprávneho kraja. Koncert sa konal s finančným príspevkom Hudobného fondu a Slovenského ochranného zväzu autorského pre práva k hudobným dielam. Sme na konci dnešného magazínu. Ďakujeme vám za váš čas aj pozornosť. Sledujte nás taktiež na našej internetovej stránke tvpezinok.sk. Dávajte si stále na seba a svoje zdravie pozor. Majte sa krásne, o týždeň sa vidíme opäť. Dovidenia. Vtedy bolo sveta žiť, kverko maha viarom byť.
by bolo sveta žiť. Kverkom a viarom byť. Skrčmi na fraj a z fraja do bany byť. Na vinšachte strieborný mamo Oh, no.